Dnešný podcast bude o meditácii, pozitívnom myslení a o relaxácii. A keďže som včera podstúpila jednu super online vedenú meditáciu, tak dneska sa budeme na túto tému s Monikou rozprávať. Ahoj Monika, vitaj. Ahojte. Pozdravujem. Takže povedz nám, čo som včera podstúpila, akú meditáciu. Takže včera sme mali takú online vedenú meditáciu. Tá meditácia bola vlastne na to, aby sme vyčistili čakry. Takže ideme hovoriť o tej vedenej meditácii, akú som absolvovala. Včera sme vlastne absolvovali, alebo ty si absolvovala meditáciu, ktorá pomáhala ti vlastne vyčistiť tvoje čakry. Meditácia je vlastne z latinského slova meditato, čo je rozjímať. Meditácia sa robí v hladine alfa. Včera sme o tom sa bavili, že vlastne keď ty chceš hladinu alfu dosiahnuť, tak musíš byť v takej pozícii, ktorá je pre teba ako príjemná. Buď sa to robí v lahu, alebo v sede. Nemala by si mať prekrížené ruky, nohy a mala by si byť v takej psychickej pohode, hej. Prebiehalo to takou formou, takým štýlom, že vlastne keď máš vedenú meditáciu, tak ten dotyčný, ktorý ťa vlastne sprevádza tou meditáciou, postupne ťa uvedie do tej hladiny alfa. To je vlastne ako keby, to je taká hladina, ako predtým, než by si zaspala, hej? Pre takých, čo nevedia, že aké sú tie formy hladiny. Vtedy si taká uvoľnená, vedie sa to nejakým štýlom, hej, že buď si vymyslíš, že ideš dole schodmi, jak sme to my robili, hej. Každý má tú svoju techniku na to, ale každopádne by som tu mala zdôrazniť to, že keď robíš vedené meditácie, tak musíš mať preverený ten stroj. A to je veľmi dôležité, lebo ono to má aj svoje nebezpečenstva, hej? Že tá meditácia, vlastne vedená meditácia, hej, keď nejaký človek ti hovorí, čo máš robiť, tak ty nevieš ten zdroj, odkiaľ pochádza. Či je ten človek ako vlastne spirituálne na tej dobrej stránke. V tej meditácii človek dostáva sa do vyšších sfér, hej, a tam sa môže stretnúť aj s inými entitami. Všetko je kvôli niečomu. Ono sa to aj tak hovorí, že nič není náhodné v živote. Aj to, keď dvaja ľudia sa stretnú a vedia sa porozprávať, ako sme sa my o tom bavili, že o všetkom možnom, že je to vlastne forma hry vesmíru, alebo ako by som to povedala, že áno, ako tie duše sa majú niekde stretnúť. Meditácia je forma samoliečenia. Hej, ako náhle ty začneš meditovať, tvoje telo úplne vypne a začnú sa ti samoliečebné proste procesy v tele. Takže ono to, není to dôležité len kvôli tomu, že je to teraz veľmi akože také vychytené, že všetci, áno, všetci buďme spirituálni a všetci robíme meditácie a všetci robíme liečenia a neviem čo. Ale ono je to pravda, že že docieliš ten nulový stav, hej, keď vypneš tú hlavu na chvíľu, nedá sa to úplne, akože tie myšlienky nedokážeš proste vypnúť. Ale ty sa zrelaxuješ a tým pádom vlastne v tele sa ti začnú tie samoliečebné procesy. Neviem, či som spomínala afirmácie v meditáciách. Teda neskúšali, lebo robili sme vlastne meditáciu na čistenie čakier, ale môžeš mať takú meditáciu, v ktorej vlastne ty zadávaš pozitívne afirmácie. Hej? Veľmi dôležité je tá sebaláska. Každý hovorí, že ako tým pádom človek je nejakým spôsobom, že ľúbi seba samého a ostatných nie. Nie. Nemôžem ľúbiť ostatných, kým nelúbim seba samého. Hej? Takže to, že mám sa rada, som šťastná, hej, ako môže si vymyslieť, jakej len chceš. Nikdy nemôžeš tam povedať, že nebudem chorá, hej, alebo nebudem to. A to nie proste vesmír nejakým spôsobom nepozná. V celkosti môžeš o všetkom možnom robiť afirmáciu, hej.
čo sa teba týka, čo sa týka tvojej rodiny alebo bytia celkovo. Takže to ešte môžeš do tej meditácie zakomponovať. Nemusíš mať vedenú meditáciu, hej, aj to môžeš, že zapneš si nejakú relaxačnú fajnovú hudbu a proste sama si predstavuješ, že ideš proste po nejakej lúke a tak ďalej, akú máš predstavivosť a potom si nejakým spôsobom dáš nejaké afirmácie do toho a už máš tú meditáciu, hej. A každý deň. Každý. Ja už tie meditácie idú tak veľmi rýchlo. Ja skôr už používam také očisťujúce, také rýchlo meditačné techniky, ktoré skôr mi pomáhajú v tej mojej spiritualite, hej. A tým, že mám malé detičky, tak cez deň sa mi toto nedarí, hej, takže ja to robím večer, keď už všetci zaspia a spravím také, že šup meditácie. Deti skrátila tú dobu možno, že na tých 10 minút. Pre nich je to, oni majú aj tak veľa energie, takže To ešte áno. viac ich nabiť by bolo horšie asi. Asi je veľmi veľa. Mhm. Ja sa skôr zameriavam na tie liečebné meditácie, očistné meditácie, hej. Meditácia je vtedy dobrá, keď je to príjemné aj pre toho človeka, ktorý to podstupuje a nerobím také, že teraz opakujem do nekonečna nejaké veci. Pre mňa to nemá zmysel. Skôr by som povedal, že nech si prežije tú dobu, čo je v tej Mhm. meditácii, ten dotyčný človek, že úplne v pohode, aby sa vlastne rozobral z tej meditácii tak, že happy. Podstúpiš meditáciu a máš takýto pocit z toho. Takto by to malo byť, hej? Človek hľadá stále nejaký nástroj na to, aby mohol vypnúť z tohoto sveta. A nevieš ináč ubrzdiť, len proste nejak ujsť z toho matrixu, z tej reality, hej, No, tak, že vypneš, hej. Že budem niekde áno. inde teraz kúsok. Chvíľku niekde inde a tam mi je dobre chvíľku, oddychnem si a potom môžem dojsť a uvariť si kávu. Majú aj chlapi fyzické problémy, lebo tam zas sú iné problémy. Tam sú vzťahové problémy, tam sú problémy s prácou, to, že či dokáže teraz uživiť rodinu alebo nie. Ale ženy, my, ako čo sme matky, vychovávame, chodíme do roboty, tak proste to sa nedá všetko stihnúť. Uvarené maj, pekná buď, jedno s druhým, ako niekedy povedzme si, že nemáme na to chuť, hej? Že aby som bola úplne dokonalá, ani nechcem byť. Takto máš možnosť troška si Mhm. oddychnúť, hej? Povedať si, že aha, toto je pre mňa. Pre mňa je tých 5-10 minút denne, to je ten oddych, čo ja si dovolím spraviť sama sebe. Hej. Okrem toho, že keď odídeš, jasné, máš kozmetiku, máš vlasy jedno s druhým, ale to, že vieš si takto oddychnúť, odísť z tej reality, oddychneš si, načerpáš si energiu, prečistíš sa, hej. Cez stránku OZK sa môžete ozvať. Takisto by sme si mohli dať nejakú vedenú meditáciu, ktorá by prebiehala priamo u nás v OZK, či to budú muži, či to budú ženy. Kľudne môžete prísť, zobrať aj deti napríklad. Dohodli by sme sa, podľa toho by nám Monika pripravila takú, aby to sedelo na všetkých. A teda kľudne sa nám ozvite. A ja ti ďakujem za včerajšiu úžasnú meditáciu a budem sa tešiť, že zase si spolu ďalšiu prežijem s tebou. Na Ďakujem. zdravie. Ďakujem. Pekný deň. Ahoj. Pekný deň, ahoj.